absolútnym prehľadom po ihrisku, pri 100% kontrole lopty, a ktoré vedel rozdávať naľavo, napravo. Pamätám si jeho krásne výskoky, aj ten jeden gól Ajaxu, čo padol do tejto brány. Nádherný výskok, prehľad v hre. Pamätám si jeho taký dlhý krok, ktorým kráčal ako kapitán pri úvode zápasu. Pamätám, akým spôsobom si naplával cez zápas kapitánsku pásku. To sú spomienky, s ktorými žijem 40 rokov a iste aj moja generácia a tí, čo sú starší. Pri Lackovi Kunovi chcem povedať to podstatné. Áno, bílý andel odlecal. Ale zostal medzi nami a želám Spartaku, aby jeho prístup k hre zostal vo všetkých týchto mladých futbalistov, ich tréneroch, funkcionároch a jeho športový a džentlmenský prístup, aby sme mali na pamäti aj my, diváci. Lacko Kuna, česť tvojej pamiatke. Ďakujem. Lásky, ktorá už zostali tu a sladky prázdnej izby spomienky, tu a tu bolesť noči sa vyjadrujú pomienky a v prázdnych izbách otázka stále len tá istá prečovi. Takto život tedy budeme spomínať na chvíle, čo sme spolu prežili. Srdce svíra, všetko, co miloval, konec svýva. Hlava bolí, srdce svíra, všetko, co miloval, konec mýva. Jožka Černý. Ďakujem.